Euro tomu ešte napomôže, že ten rast konkurencieschopnosti bude ešte väčší a teda aj bohatstva krajiny. Keď nie, tak vytvára pascu, ktorej sa dnes ociklo napríklad Taliansko. Ozývajú sa hlasy, lebo robili nerozumnú politiku, nevytvárali predpoklady pre rast konkurencieschopnosti, na rozdiel od Írska napríklad. Ozývajú sa hlasy vystúpiť z eurozóny, no len problém, to je problém. Poprvé ani mechanizmy nie sú na to určené, ale to by bol možno najväčší problém. Ale štátny dlh je, pokiaľ len vyše 100% HDP, je celý v eure. A teraz s tými Talianmi sme v jednej menovej únii. Aby som zhrnul môj argument. Ale to ich problém, ale je to ich problém a nie náš. A naša mena. Nie, ich problém a nie náš.